Peťom do nejaká odnes, hej? Pozor! My tam, Peťo tam spal zo mnou, nie? No. Bo v decimeli dali vody Peťo tam spal, do Peťo. Ruska na šefty, nie? No. No. A ja? A ty si bol bloký. Ja som dostal, ale mu mi jedno pomohlo, jedno. Natočil si to. Poviem všetko, poviem Tamňakovi, jak to bolo. Na okne tam A tam nejako zná, nie? Jak to bolo. Tak to, Tako zalačíme. to som dostal rok podmienky, nie? Ale... No ale ten deň ty šikadnul šine i ten ujco tvoj, nie? Nie, už rok pre... Mu šrot gadnul. Ale Joško, a on to, hej, a on prišiel a že kladka piči, nie? A to on rozbil. A on a ja, nie? A keď on znal, že ja tak nepovidíš, a prišli šandare, a hlavná šéfka Tkačová, strážnik, jo, na družstve. A zlodej Tkač, všichni si z rodiny. Stratili sa. A šandare moji kamaráci, ktorí vyšička Tkačové. On ukradl, jeho streda tam strážnik a jeho taky Tkačová. Tá Marta, nie? No a on tam šel krát. No a oni videli, že rozbitá kladka, tak to udali. Na policajti, a oni policajti prišli na to, že jej šroce strátila, to za von, ten strážnik bral šrot. Ale oni ešte kradú šrot, nie, a videli, oni tiež šrot ukradli. A videli, že kladka rozbitá, tak to bola policajti. Celá jeho rodina kradla, ne? A jeden dvou udal. Tak som dostal rok podmienky. No. A tedy pali, to je dovoľno na mne. Pík. Hej. A ja mi skončilo podmienka, a ja pík a podmienka. Pík. A už tam, a keď... Ktorý pali frontu? Hej, ja sa dovoľoval. A to Majko ho zachránil tedy. No ale slúchaj tu. To on tedy ho bil pali. Ja si môžem tiež udariť. A tam, ale... Ja som mal podmienku, ja... Nemôžu robiť nič. A ono pali bil, nie? A Majko mu Ale pomohol. nie po písku, bo chcel pivo a to. Tak, ale me vykoristoval. No ale Majko ho teraz tedy zachránil, bo pali ho bil, nie? A on nemohol robiť nič. No a ja to nemôžem, nie? Bo udarím a Majko tedy me zachránil. No. Beríš a zabiješ. No a potom mu ulapil vún a jak pri obchode, Jarek, No tam ho ale... zadušil. Keď nebylo Malikov ústavy, tak jak Joško je, jak Jak zonačí. To skúkom ešte z roboty, jak si ho dušil. Ale to tak Pavla mi zobral a ešte... Tak si ho dušil. A ešte voda, keď nebylo Malikov už tiež minúta, tiež Už podnik. doteraz bol arešte, more. Miru, a to bolo liečo? To voda Ja neviem. Ja mi skončila podmienka, tedy som mal toto podmienku. Zare! V jari som dostal, v jari akurát, hej, mi končila. To išla to tá voda. To v jari, ja som išiel tak zima, ako bola. Vidíte ešte to. No aj také duši tam budú, Jarku, a neudušil. A Šamíro Maliko me tak zobral za to. Ale keď duši neudušil, tam máš dať profile.